Diaľnica D3 Kysucké Nové Mesto Oščadnica. Diaľničný úsek D3 Kysucké Nové Mesto Oščadnica bude po vybudovaní plniť spolu s nadväzným a do výstavby pripravovanými úsekmi D3 aj funkciu dopravného prepojenia hlavného mesta a oblastí Považia s regiónom Kisúc. Dobudovaním celého diaľničného ťahu D3 Žilina, Kysucké Nové Mesto, Čadca, Svrčinovec, Skalité, štátna hranica Poľska spolu s rýchlostnou cestou R5 Svrčinovec, hranica Českej republiky sa celkové zlepšia dopravno-prevádzkové podmienky pre tranzitnú dopravu na tomto pre Slovensko najdôležitejšom ťahu v smere sever-juh v rámci európskeho multimodálneho koridoru číslo 6. Diaľnica D3 Kysucké Nové Mesto Oščadnica je v nadväznosti na predchádzajúce úseky navrhnutá ako štvorpruhová, smerovo rozdelená komunikácia kategórie D24,5 s návrhovou rýchlosťou 100 km za hodinu, lokálne zníženou na 80 km za hodinu v dvoch krátkych úsekoch. Celková dĺžka úseku D3 Kysucké Nové Mesto Oščadnica je 10 km 792 metrov. V riešenom úseku sa nachádza jedna križovatka, Krásno nad Kysucou, 20 mostov a 20 oporných a zárubných múrov. Ako súčasť vybavenosti diaľnice sú navrhnuté veľké odpočívadlá, Krásno nad Kysucou a Oščadnica, ako aj stredisko správy a údržby Oščadnica. Všetká zástavba v stavbou dotknutých obciach Kysucký Lieskovec, Dunajov, Oščadnica a meste Krásno nad Kysucou je ochránená proti hluku z diaľnice protihlukovými stenami. Svahy zemných telies celej stavby budú zatrávnené. Diaľničné teleso bude oživené vegetačnými úpravami zahrňujúce výsadbu vhodných rastlín. Začiatok úseku nadväzuje na predchádzajúcu stavbu D3 Žilina, Brodno, Kysucké Nové Mesto v kilometri 22,225 tisícin. Krátkym mostom prechádza cez potok Lodnianka a v ľavostrannom súbehu s jestvujúcou cestou 1/11 obchádza obec Kysucký Lieskovec. Pri napojení Kysuckého Lieskovca z 1/11 diaľnica D3 prechádza mostným objektom ponad cestu 1/11 do tesného pravostranného súbehu s cestou 1/11. Súbehom ďalej pokračuje trasa až do mesta Krásno nad Kysucou. V kilometri 24,5 sa nachádza nadjazd nad diaľnicou umožňujúci napojenie cesty 3/01187 na cestu 1/11. V strmých lesných svahoch pri Dunajove od kilometra 24,9 po 26,4 budú jazdné pásy diaľnice vedené v rôznych úrovniach za pomoci sústavy oporných a zárubných múrov. Múry oddelujú diaľnicu od štátnej cesty, riešia prevýšenie v strednom deliacom páse a zachytávajú svahy nad diaľnicou pod jestvujúcou cestou 3/01187. V úseku pri Krásne nad Kysucou, miestnej časti Blaškov, diaľnica D3 je vedená prevažne v násype v údolnej nive rieky Kysuca. Všetky ľavostranné prítoky do rieky Kysuca sú popod diaľnicu prevedené priepustami a menšími mostnými objektami. Jestvujúce nadjazdy nad diaľnicou do Dunajova a centra Krásno nad Kysucou sa zachovávajú a rekonštruujú. V kilometri 28 sa nachádza ľavostranné odpočívadlo Krásno nad Kysucou. Z odpočívadla je výhľad na rieku Kysucu a stráne Javorníkov, ktoré sú šťastie zalesnené a zvažujú sa do údolia riečnej nivy. V kilometri 27,5 až 29,6 diaľnica využíva teleso jestvujúcej cesty, preto je v tomto úseku riešená preložka cesty 1/11. Na preložke 1/11 je navrhnutý riešený most 211, ktorý je najdlhší v rámci stavby. Ide o 9-poľový most, nosná konštrukcia je predpätá, dvojtrámová, monolitická. Zakladanie spodnej stavby mostu
je hĺbkové na mikropilótach. Od kilometra 28,1 po kilometr 29,6 je diaľnica v strmých lesných svahoch opäť vedená v dvoch úrovniach jazdných pásov so sústavou múrov a ďalej pokračuje prevažne výkopmi v tesnom pravostrannom súbehu s jestvujúcou cestou 1/11. Krásne nad Kysucou prekračuje diaľnica D3 aj preložka cesty 1/11 rieku Bystrica mostnými objektami 213 a 214, ktoré sú dominantné na celom úseku stavby. Dvojica mostov má rovnakú nosnú konštrukciu, predpätú, dvojtrámovú, monolitickú, výšky 2,3 metrov. Most na diaľnici je 8-poľový, zakladanie má hĺbkové na mikropilótach. Most na preložke 1/11 je štvorpoľový, zakladanie spodnej stavby má plošné. Mimoúrovňová križovatka trubkovitého tvaru Krásno nad Kysucou zabezpečuje prepojenie diaľnice D3 s cestou 1/11 a ostatnými pozemnými komunikáciami. Vetvy diaľnice končia v 5-ramennej veľkej okružnej križovatke v meste Krásno nad Kysucou, kde sú zapojené aj cesta 1/11, 2/520 a 3/01187. Od križovatky Krásno nad Kysucou je trasa vedená v telese jestvujúcej cesty 1/11, ktoré využíva. V kilometri 32,4 sa nachádza pravostranné odpočívadlo Oščadnica. Za odpočívadlom leží stredisko správy a údržby diaľnice Oščadnica. Stredisko bude na diaľnicu D3 priamo napojené a bude dopravne prístupné aj z Oščadnice. Stredisko správy a údržby diaľnic tvorí technickú základňu pre celý jemu zverený úsek v predpokladanej dĺžke 41,571 tisícin kilometrov od Kysuckého Nového Mesta po štátnu hranicu Slovenskej republiky a Poľska. Riešený úsek diaľnice D3 končí v kilometri 33,17 tisícin pred mostným objektom nad cestou 3/01159 do Oščadnice na jestvujúcom obchvate Čadce. Ďalšia nadväzujúca stavba D3 Oščadnica, Čadca, Bukov rieši dobudovanie diaľnice na plný profil.